27. septembra si pripomíname 160. výročie narodenia otca národa Andreja Hlinku. Muža, ktorý pre slovenský národ urobil nesmierne veľa a obetoval mu celý svoj život. Prakticky vždy neochvejne bojoval za to, aby sme sa mohli považovať za Slovákov, aby sme mohli hovoriť po slovensky, aby sme mali svoju tlač, kultúru či politické zriadenie. Skutočne dnes Andrejovi Hlinkovi vďačíme za všetko, čo máme a za to, že sa môžeme považovať za Slovákov a mať svoju vlastnú Slovenskú republiku. Chcem nesmierne oceniť spoločnosť Andreja Hlinku, ktorá tu v Bratislavskom Ružinove zorganizovala naozaj krásnu spomienkovú udalosť spolu s vystúpeniami rôznych historikov a taktiež nádherným kultúrnym programom, kvôli ktorej sme do Bratislavy pricestovali až z východného Slovenska. Stojí za to si pripomínať odkaz otca národa Andreja Hlinku a my to vždy v Hnutí republika robiť budeme. Pretože dokiaľ tu budeme my, tak bude odkaz Andreja Hlinku stále živý.